3-krát v živote som bola zaľúbená. 3-krát. Prvýkrát to bol vzťah 5-ročný. Druhýkrát, počúvaj, čo mi spravil na Valentína. Neboli sme spolu vo vzťahu, ale písali sme si také, že ľúbim ťa, sladké veci. Povedal mi, že nemôžeme spolu byť, lebo má pokazené auto a že spolu budeme na druhý deň. Ja že OK, fajn. Bolo 10:30 večer, vraví mi, že ide ešte niečo porobiť na aute. Vravím, že OK, choď. Pozriem jeho polohu o 11:00. V poli. On bol v poli. Vravím si, OK. Možno si postavil garáž v poli? Ja neviem. Možno tam má dielňu? Neviem. Tak mu volám. Vypol ma. Som stalker, priznávam. Pozriem storky jeho ex. Asi mu pomáhala auto robiť. Nesleduje ma. Dala si ma do blízkych a tam bola fotka proste vzadu, keď dáš dole sedačky a spravíš si takú tú romantiku, vieš tam, oblečenie bokom a iba, že krásny Valentín. Čo vám poviem? Nebavím sa s ním už. Prerevala som celý Valentín. Pekný bol.